Takže my všetci dneska tu na tomto mieste uskutočnili koncert. Bol určený pre všetkých mladých ľudí, pre všetkých ľudí, ktorí boli tu na tomto mieste. Cieľom bol zviditeľniť našu prácu a zlepšiť svoje okolie, prispieť tak v dobrej nálade v tomto meste. Takže prišla nám zaradená kapela z Humenného, volali sa Janus Brothers. Mali sme tu jeden infostánok, takže ľudia chodili. Boli sme radi, že chodili tak priebežne, aj keď neostali niektorí na celom koncerte. Ale sme radi, že sa aspoň niektorí zastavili pri tomto infostánku, dozvedeli sa, o čom to je, čo sa tu deje a prečo sme tu. No, pred koncertom sme boli malovať škôlku, ploty na škôlku. Boli sme tam vlastne skoro všetci my, ktorí sme tu. Boli sme v domove sociálnych služieb a tam sme spievali s deťmi pesničky a všetci boli šťastní a sme radi, že sme im mohli urobiť takú radosť a ešte dostali od nás aj také darčeky, čo urobili naše decká na stredkách. Tak na sídlisku Západ sme... to bolo kedy? Dnes. Na námestí pred základnou školou máme také stĺpy, ktoré boli dosť ako zničené, boli pografitované, tak sme ich ošmirglovali, dali sme im farbu, predtým boli biele, teraz sú farebné. A ešte na jednom parkovisku sme zvýraznili parkovacie čiary a smer v podstate parkovania. To bolo asi všetko, čo bolo vlastne za to. Na Cirkevnej sme robili turnaje pre druhý stupeň základnej školy a pre prvý stupeň sme robili tvorivé dielne.